tým. Tak akú hru si mám zahrať? Na boxe? Hej, bo natočím video na YouTube. Môžeš tam gymnastickú, tam je, napíš iba gymnastick a tam ti takú jednu... Bo ja viem. Adoptujme. Find the memes. A ty máš Viber? Ja dám find the memes. Škoda. Tak Messenger. Ja nemám Messenger. Ja mám Messenger, ale som zaregistrovaná. Viete o tom, že to nahráva aj vás? Keď sa rozprávate. Dobre, budeme ticho. Nie, nemusíte byť, len trošku. Povedz, že máme tu... Hej. Máme tu také síce kamošky, okej? Iba jedna. Ja, počúvajte, dievčatá, ja budem mať tento pohár, hej? Okej. Budeme vedieť. Jablkový džús, hej? Obiláčo. Ja som myslela, že jablkový čaj. To by jak chutilo. A To je však my myslené. máme jablkový čaj. Je to dobré? Tak, Taký červený. normálne, prvý memes hra. Čím, prvá postavička. Tento je môj, okej? Môj je treba Tak som do neho pukla. Aha, pozri. Počkaj. Chod na ten Aha. Dia dig dag da o Abby Mary for a go. Vichirikam for vichirikam. Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado. Dia taký sír. Tam bol taký sír, no? Späť. Dobre, aj toto. Oh, hello there. Tu má tento. Oh, hello, A tu nás zadoknú toho síra. A chod na ten sír. Tu na tamten. Počúvaj, teraz počúvaj. Stop! Good God, man. You almost got the cheese touch. Stop! Oh, Mr. Beast is missing. Hej! Počkaj, jak si sa smiala? Počkaj. Čo bolo? O ma... Yes. Ben ho Aha. To, kde si sa dostala do bekom? Kde mi chcela tak aktuje? Tak to máte, som to skočila. Počkaj. Oh, God! No, hajt! No, God, please, no! No, hide. No! No! Jemu. No, chap. Vesničansko, kde si v Minecrafte? Hej. I lost my best friend. Čiže tu. A toto? Ale ostatné už áno, ja. Toto je pivo. Také z hore kúkam, a že... dám si. Dáš si pivo? Jan. Ja si dám pivo. Ale... Rada, Nini? Čo? Čo máš rada? Pivo? Kofolu. Jaj, ja že si... What? To z ničoho nič mi tu zaplo. To čo bolo? To čo je za gumku? Rare. Čo? Dávaj. Rare gumka. What? Rúžová, biela, to ti nechám. No, it's mine. Čo som povedala, to ti nechám. Tebe. Nie. Bruh. Bro!
Počkaj, mám nápad, počkaj. Dajte mi prosím háčik. Áno. Tak mi to dajte, lebo už sa mi to tak rozpadáva. To ako? Nejdem to. Kde som? Tu je ale aha. Pozri, kde som. Ja normálne ma vypálilo. No, proste vieš. Nie, to si v bludisku. Čo? To je bludisko. No. Hej. I ďalej. To čo je? To je bludisko, nevidíš? To je bludisko, preto to dalo. Ale vy dve ste takto vzadu. Ako vy ste sa pozerali do steny. To by sa dalo, či? Akože nemôžeš. A že vy s tým budete tak dozadu sa takto... Ale ja nemôžem tvárno točiť, vieš. A nemôžem. Hej? Ale ja nechápem. Sopel. To si Počkej, čo? Aha, už som prišla, tak som navlekla tie koráliky na to. Pozrej, ja už mám 1, 2, 3, 4, ja už 3 korálky idem. 5. A tak. To je najdôležší nápad. Tak ja to už budem mať. A tak som dala do korálky si genijný. Jaký ty si genijný? Ja som genijný. Ja, ty si genijný. Vás dej, zomím 5. Ale jak si to dá? Som normálne pozorný, tak si dáš? Aj, no, Tak. No, ja neviem to vylúštiť, ja som furt tu. A ja som to tak preskakala. Ja nechápem. Máš iba 1% na život. Stečíš. Skúsim aj ja robiť 2. Skoro som spadla. Počkaj, ja sa napijem. Ja. Robiť zvok. Čo malo byť? MK, zabíjam korálky. Teda, vinočky. Lebo I like Stitch. S tými. What is going on? Ja, to nemyslíš vážne, to nič neurobilo, čo som tam bola. To sa dá asi veľa toho. Kde som?
Dobre. Počkaj, čo? Proste bolo hadong. To bolo toto. I like. Stitch. Stitch. No Emka povedala radšej iné. To kto? To Ninka. Kto sú oni? Ja. Zvodní jak oživu. To čo sú nubovia? Počúvajte. Každému. Počkajte ešte. Ja zavolám do veľkej skupiny a čus morem, že odchádzam, tak čau. Ja máme. Ani Počkaj. Počkajte ešte. Počkaj, aha. Bruh. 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 No to tak nejde. Dobre, tak asi koniec videa. Čaute.